Ekotop film a Envirofilm boli kedysi samostatnými podujatiami. Tento rok sa spojili do prvého spoločného ročníka. Garantom tohto medzinárodného filmového festivalu je Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky. Poverili sme agentúru životného Slovenskú agentúru životného prostredia ako hlavného organizátora za našu stranu. Samozrejme, prispievame aj nejakými finančnými prostriedkami. Počas festivalu sa od pondelka do piatka budú premietať dokumentárne a prírodopisné filmy z 28 krajín sveta. Návštevníci kín sa priamo môžu stretnúť aj s ich tvorcami. Hneď po filmoch budú nasledovať so samotnými režisérmi a filmármi diskusie, ako vznikali tie filmy, za akých podmienok, za akými motívmi, ako sú spokojní oni s výsledkami a vlastne budeme to konfrontovať s divákmi. Cieľom festivalu je naučiť ľudí správať sa k prírode a tiež lepšie chrániť životné prostredie. A ako k tomu prispievame my v našom meste? Banská Bystrica je v tomto smere, možno povedať, aj lídrom v niektorých oblastiach. Keď to zoberiem tak odzadu, tak je to hľadanie tých ekologických spôsobov dopravy, cesta, teda projekt do práce na bicykli za krajšie mesto. Festival do spolupráce zapojil aj tých najmenších. Jednou z kategórií je aj detský envirofilmáčik. O víťaznom filme rozhodnú deti z Banskobystrickej onkológie.